Sústruženie z gumy a plastu? Áno, presne o tom je výroba tesnení a špeciálnych tvarových dielov z gumy, polyuretánu a technických plastov. Toto video nie je len o výrobe tesnení, ale hlavne o presnosti, rýchlosti a know-how, ktoré zaručene udržia vaše stroje a zariadenia v pohybe. Už viac ako 30 rokov sme súčasťou slovenského priemyslu a dodávame riešenia tam, kde štandard jednoducho nestačí. Našou silnou stránkou sú tesniace prvky pre celý priemysel. Od hydrauliky a pneumatiky, cez hriadeľové tesnenia, až po špeciálne rotačné a tvarové diely pre všetky odvetvia priemyslu. Všetko to vyrábame sami priamo tu u nás. A práve tu je ten rozdiel oproti katalógovým riešeniam. Vďaka našej technológii vieme vyrábať tesnenia presne na mieru podľa konkrétnych požiadaviek zákazníka. Napríklad pri opravách a údržbe hydraulických a pneumatických valcov s neštandardnými rozmermi, pri akýchkoľvek strojoch a zariadeniach, kde katalóg nestačí, ale aj pri vývoji nových tesnení a rotačných dielov, kde sa ladí tvar, geometria alebo funkcia. A tiež pri malých alebo veľkých sériách, kde by výroba vstrekovacích fóriem nedávala zmysel. Výroba prebieha na špecializovanom CNC sústruhu určenom na obrábanie technických plastov, elastomerov a polyuretán. Bežne, často aj na počkanie, vyrábame diely do priemeru až 400 mm. V rámci skupiny Henlich vieme však ísť až do priemeru 2,5 metra. Presne tak, až 2,5 metra a to už je celkom riadny kolos. Náš stroj je vybavený hydraulickým upínaním polotovarov, 8-polohovou revolverovou hlavou, nie touto, automatickým odsávaním a špeciálnym riadiacím systémom s vlastnými nástrojmi. A výsledok? Vďaka tomu vyrábame diely s požadovanou geometrickou presnosťou. Jednoducho povedané, presnosť nie je náš cieľ, presnosť je náš štandard. Naši technici programy vytvárajú sami, presne podľa požiadaviek. Okrem toho máme rozsiahlu databázu hotových programov a profilov rôznych typov tesnení a kufier, nielen v hydraulike a pneumatike. A presne z toho dôvodu je zmena výroby len otázkou chvíle, ale nie je to vždy len o programe. Pri výrobe je rovnako dôležitý aj správny výber materiálu a forma jeho použitia. Rozhoduje prostredie, teplota, tlak, chemické zloženie média, rýchlosť pohybu a samozrejme aj spôsob montáže. Preto pracujeme so širokým spektrom elastomerov, technických plastov a polyuretánov. A keď aplikácia vyžaduje niečo extra, zvládneme samozrejme aj materiály ako Viton či PI. Práve kombinácia správne zvoleného materiálu, skladových zásob materiálu, kvalitného stroja, spoľahlivého riadiaceho systému a skúsených technikov je dôvod, prečo vieme reagovať rýchlo a flexibilne. V skratke, sme všade tam, kde tesnenia nie sú detail, ale kľúčová súčasť riešenia. Viac o našej výrobe nájdete v odkaze popisku tohto videa.